Mario Rád z Komárna nám píše: pestujem kvetenáči malinu jahodu a prakticky od donesenia z obchodu jej postupne schnú a točia sa konca listov. Čím to môže byť? Pán Rád, vysaďte malinu jahodu do záhradky a robte pravidelnú zálievku, okopávku a zaschynanie nebude. Škoda, že ste nám neposlali fotografiu. Vedeli by sme vám na to odpovedať konkrétnejšie. Urobte tak, prosím.